Vítam vás pri ďalšej časti. Trošku mám taký hlas dnes zachrypnutý. Skúsim niečo dnes zahrať. Ostalo iba pár minút, dnes zanevanie. Takže ešte raz si pozrieme možnosti. Grafiku by sme nechali tam, kde je. Dala by sa pridať, môžeme vyskúšať. Toto spraví. Počítač to utiahne a tie rôzne sú myš, trošku citlivosť, ja myslím, že stačí 60. No, za kamerou sme toho veľa nerobili. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Tam dozrieva, to treba pokvasiť aj tu. Akurát v pravý čas sme tu došli. Tu si jasné úlohy. Máme dole jedno pole.